Ahojte priatelia, je tu kanál Mytedu Mysletel a Duch. Zgrupujem tu všetky informácie, ktoré majú pomáhať, informovať alebo iba inšpirovať ohľadom zdravia, duchovného osobného rozvoja, majstrovstvo vašej mysle, vesmírne zákony, čo to vlastne je. Na základnej škole vás učili zákony fyziky a to je vlastne to, keď nejaký predmet pustíme dole, tak spadne a nepôjde do nebies, ale pôjde na zem, rozbije sa, zničí sa. A rovnako fungujú aj vesmírne zákony, len sa o nich neučí, len sa o nich nevie a musíme ich zisťovať, prichádzať im na ten klín až počas života. Lenže to je chyba, lebo veľakrát týmto si viete predísť, pochopiť a život vie byť oveľa jednoduchší, keď ich viete a viete ich aplikovať do vášho života. Ja som vybral 10 najbežnejších, s ktorými sa stretávame stále. Tak poďme sa na to spolu pozrieť a o každom z nich poviem pár slov. Poďme na to. Vesmírne zákony môžeme nazývať aj ako duchovné či spirituálne. Zákon číslo 1 je zákon príťažlivosti. Rovnaké vibrácie priťahujú rovnako vibračné nabité veci a situácie. To znamená, že pokiaľ ste smutní, melancholickí, v zlosti, v hneve, rozladení či v strachu, budú k vám chodiť rovnako naladené situácie. Pochopením svojich vibrácií a vášho momentálneho pocitu môžete okamžite meniť svoje vibračné naladenie a tým pádom ovplyvňovať svoju budúcnosť. Podstatné je pochopiť spojenie medzi vašou myslou, myšlienkami, ktoré plodia emócie a emócie sú vibrácie. Zmeníte myšlienky, zmeníte svoje vibrácie, je to vaša moc vo vašich rukách. Zákon číslo 2 je zákon polarity. Jednoducho znamená, na to, aby sme zistili to, čo chcete, musíte najskôr zažiť opačné, to negatívne, teda prežiť to, čo nechcete. Je to dôležitý zákon, lebo na základe neho viete nastaviť kurz vášho života správnym smerom a nasmerovať vašu energiu. Zákon číslo 3 je zákon relativity. Všetko, čo sa deje v našom vesmíre, je neutrálne. Iba my ľudia k tomu pripisujeme dôležitosť a emočné nabitie. Zlá vec pre niekoho môže byť dobrou vecou a naopak. Na základe toho, aké pocity u vás momentálne prevyšujú. Auto pre niekoho je iba dopravný prostriedok a pre niekoho je vecou sociálneho statusu či srdcovou záležitosťou. Medzi peniazmi a trávou nepozná vesmír rozdiel a preňho je to vlastne tá istá energia. Opäť iba ľudia tomu dávajú a pripisujú hodnotu. Rovnako môžeme vnímať aj chorobu. Je to dar alebo trest? Trápenie sa stáva darom a lekciou. Voľba je iba na tom, aký uhol pohľadu v danej chvíli používame. Zákon číslo 4 je zákon neustálej zmeny. Jedinou istotou, ktorú máme na tomto svete, je zmena. Tá je konštantná. Vesmír sa stále rozpíňa, napreduje, rovnako napredujete aj vy. To znamená, že vesmír, aj svet vás neustále tlačia dopredu rôznymi situáciami. Vysoké vibrácie sa menia na nízke a transformujú sa na nízke. Prechádzame z jednej reality do druhej. 5. zákon je zákon činu. Nič nevznikne iba tak. Všetko, čo chcete mať vo svojom živote, si musíte vytvoriť vašimi vlastnými silami. Musíte vynaložiť vašu energiu. Nič nepríde iba tak. Tento zákon naše babičky interpretovali aj ako pomôž si sám, aj Pán Boh ti pomôže. To znamená, keď po niečom túžite, musíte sa zosúladiť s tou danou vecou, stať sa takým, aby to mohlo prísť do vášho života. Pokiaľ chcete byť bohatým človekom, musíte myslieť ako bohatí ľudia. Nemôžete túžiť po bohatstve a cítiť nedostatok. Vizualizácia je efektívny nástroj pre zhmotňovanie vašej vysnenej reality. A tu zapojujeme silu vibrácií, teda na čo myslíte, to si aj priťahujete, takže pokiaľ si o sebe myslíte, že nie ste hodní lásky, láska k vám nikdy nemôže prísť a nikdy za to nemôže iba vy a vaša hlava. 6. zákon je zákon zhody. To, aký ste, to, čo vám behá celý deň hlavou, ako sa správate, čo si o sebe myslíte, ako reagujete, kým vnútri ste, tak ste aj navonok. To tvorí váš vonkajší svet, ľudí, ktorí máte okolo seba, situácie, ktoré denne zažívate. Pokiaľ nie ste spokojní s vašim životom, musíte sa zastaviť a pozrieť sa do vášho vnútra, lebo práve to vaše vnútro zrkadlí to, čo sa vám reálne teraz v realite deje a to, čo žijete.
7. zákon je zákon vibrácie. Jediné, na čím máte skutočnú vašu moc, sú vibrácie, to, čo vysielate do sveta. Vibrácie sú skutočne merateľné. Potrebujeme sa naučiť vnímať vaše vibračné spektrum, ako sa cítite a podľa toho si určite, na akej frekvencii sa nachádzate. Pokiaľ ste vďační, šťastní, láskaví, pokojní, máte krásy, ste vibračne vysoko. Pokiaľ žijete v hneve, v strachu, v neodpustení, rovnako nízke vibrácie si priťahujete do svojho života, potom sa nemáte čo čudovať, že čo žijete. 8. zákon je zákon akcia, reakcie, alebo ľudia ho vnímajú ako karmu. Všetko, čo vyšlete, urobíte, spravíte, vykonáte, poviete, má svoje následky, ktoré sa vám vracajú naspäť. Musíte prevziať za ne zodpovednosť, tým prestanete neustále obviňovať ľudí vo vašom okolí a pochopíte svoje životné situácie. 9. zákon je zákon odmeny alebo kompenzácie. Všetko, čo dávate, sa vám vráti 100-násobne. Pokiaľ dávate s čistým úmyslom, vesmír vás odmení. Pokiaľ ale dávate s tým, že sa vám to dobro aj vráti, budete sklamaní, lebo očakávate za dobro odmenu. Nie je to vo vibračnej zhode a rovnako to platí aj opačne s negativitom či zlom, rovnako sa vám to vráti 10-násobne. 10. posledný zákon, ktorý tu spomeniem v tomto videu, je zákon energie. Všetko je energia, my sme energia, naše myšlienky, slova, skutky je energia. Pocity, váš pohyb je energia. Energia sa iba transformuje. Smrťou sa len premeníme na inú energiu. Sme nesmrteľné bytosti. Pokiaľ je vaša vnútorná energia v rovnováhe, prúdi bez problémov. Pokiaľ ale v sebe dusíte záporne naladené emócie, teda energiu hromadí sa a môže to vyústiť až k telesnému ochoreniu. Takže počúvajte vaše vnútro. Vaše telo vám dá všetky potrebné informácie, len musíme začať žiť v prítomnosti, vyčistiť si hlavu, počúvať svoju intuíciu a naladenie, zmeniť svoj život od základov. Pekne vám ďakujem za každý jeden inšpiratívny komentár, za každý odber, like, hocičo. Tento kanál má čisto informovať, čisto inšpirovať, takže robíme to čisto nezišne, aby sa tieto informácie, koho sa majú dotknúť, aby sa k nemu aj dostali. Tak budem rád za každé zdieľanie, like proste, alebo inšpiratívny komentár, lebo hovorím, my sa máme zgrupovať, pomáhať si na tomto svete, nie sa oddelovať. Takže veľmi vám pekne ďakujem za pozretie a krásny zvyšok dňa vám prajem. Ahojte.